Vážení priatelia, v zápalve vyjadrení podporujúcich zabíjanie Ukrajincov a Rusov a naivnom presvedčení, že konflikt na Ukrajine má len vojenské riešenie, sa mi zdá ako vhodné povedať pri príležitosti druhého výročia vojny na Ukrajine aj niečo iné. Západ nemôže priznať, že stratégia využiť konflikt na Ukrajine na zničenie Ruskej federácie nefunguje. Krátko po začatí konfliktu bolo Ukrajincom znemožnené dosiahnuť mierovú dohodu s Rusmi, hoci boli veľmi blízko. A padlo rozhodnutie, že masívna podpora Ukrajiny, finančná aj vojenská, spojená so sankciami proti Rusku a falošným démonizovaním prezidenta Ruskej federácie Putina, dostane Rusko na kolená. Nič z tejto stratégie nefunguje. Rusko nie je ani politicky, ani ekonomicky na kolenách. V roku 2023 malo v konflikte väčšie územné zisky ako Ukrajina a svoju vojenskú výrobu prispôsobilo novým podmienkam. Jediné, čo funguje, sú tisíce mŕtvych a zmrzačených Ukrajincov a Rusov. Moje názory na vojnu na Ukrajine sú dostatočne známe. Vrátane jej vyhodnotenia ako porušenia medzinárodného práva. Táto vojna začala už v roku 2014 vyčíňaním ukrajinských neonacistov. Má svoju podstatu aj v zavádzaní Ruska, že NATO sa nebude ďalej rozširovať na východ. A dnes sa už zachádza tak ďaleko, že členským štátom NATO by sa mala stať samotná Ukrajina, čo ja osobne považujem za dobrý základ akurát tak pre začatie 3. svetovej vojny. Ukrajina, Rusko, Európa potrebujú mier. Ukrajina aj Rusko potrebujú bezpečnostné záruky garantované najsilnejšími medzinárodnými hráčmi. Neprijímam argument, že vzájomné zabíjanie Ukrajincov a Rusov musí pokračovať, aby Ukrajina dohodla spravodlivejší mier. To hovoria tí, ktorí strácajú argumenty pre pokračovanie vojny. Je prám zarážajúce, že neexistuje žiadny reálny mierový plán. Že Európska únia nevyužíva svoju plnú váhu na presadenie okamžitého prímeria. Že jediným plánom únie je ďalej podporovať vzájomné zabíjanie Slovanov. Kde budeme o rok? No tam, kde sme teraz. Len s plnšími ukrajinskými a ruskými cintorínmi a novými verziami tupých prejavov, ako Ukrajina bojuje za slobodu a nezávislosť Slovenska. Pri príležitosti druhého výročia vojny na Ukrajine mám viac obáv ako na jej začiatku. Aká bude reakcia Západu na neúspešnú stratégiu vojny na Ukrajine až do posledného ukrajinského vojaka? Počúvam všeličo a moje obavy narastajú, do čoho sme a budeme tlačení. Nech je prvou lastovičkou výkrik mladého Šimečku, že Slovensko by malo pokračovať vo vojenskej pomoci Ukrajine. Pán Šimečka, čo ste okrem zašľapnutého slimáka väčšiu tragédiu v živote nevidel, na akom školení ste boli? Aké pokyny ste dostali? Koho rozumí, to šírite? Slovenské určite nie. Je mi veľmi ľúto obeti vojny na Ukrajine, podporovanej Západom, a to na obidvoch stranách. Ako susedia Ukrajiny chceme opäť v nevojenskej oblasti prejaviť solidaritu, tak, ako sme to už veľakrát prejavili. Tak, ako to ukázali občania Slovenskej republiky, keď prví utečenci prekročili ukrajinsko-slovenské hranice.